Snívate o rodinnom hniezdočku? Zvolte si to najspoľahlivejšie riešenie. Vďaka spoločnosti Europrojekt DS SRO sa aj vy môžete stať majiteľom komfortného bytu za rozumnú cenu. Naša firma pri uspokojovaní potrieb klientov, a to od realizácie najmenších až po najväčšie stavby vrátane bytov, rodinných domov až po nákupné centrá, sa opiera o mnohoročné skúsenosti vo sfére stavebníctva. Disponujeme vlastným technickým zázemím a odborníkmi, vedúcimi stavieb s odborným vysokoškolským vzdelaním. Sme hrdí na to, že našim partnerom je popredná projekčná kancelária Ravas & Partners. Nami vybudované byty zvyčajne situované v zelenom prostredí prečia aj tie najvyššie očakávania. Záhradná zeleň, altánok s drevenou konštrukciou, vlastné parkovacie miesto či elektronická brána sú samozrejmými doplnkami bytov, rovnako ako videovrátnik s LCD monitorom. Voči neželaným hosťom chránia byty bezpečnostné systémy Jabletron. Kúpeľne sú vybudované sanitárnymi systémami značky Geberit. Budúci majiteľ bytu si môže vybrať typ a farbu obkladačiek a dlaždíc. O teplo sa postará podlahový vykurovací systém spoločnosti Raychem. Kuchyne sú pripravené na montáž digestora a sporáka. Objednávateľ si môže vybrať typ dverí a podlahovej krytiny. Používame výhradne plastové okná s dvojvrstvovým sklom. Steny vašich budúcich obydlí sú pokryté sádrokartónom, prípadne stierkou, podľa vašich požiadaviek. Cena bytu zahŕňa aj komplexné služby zamerané na vybavenie úveru. Ak máte záujem o podrobnejšie informácie, s dôverou sa obráťte na tým Europrojekt DS. Ochotne odpovieme na všetky vaše otázky. Váš vlastný byt už nemusí byť iba snom. Môže sa zmeniť na realitu. Europrojekt DS SRO.